Tak turnaj už je medzi hráčmi veľmi obľúbený. A keď sa pozrieme na tie mená hráčov, ktorí tu hrajú a ktorí pricestovali, tak väčšinou každý ročne tu hrávajú. Napríklad Martin Lenders, skoro od začiatku, skôr na každom turnaji. Takže ten turnaj je vyhľadávaný. Tento turnaj som veľmi rád, že od roku 1993 sme ho dokázali udržať. Samozrejme, tá kvalita turnaja je vždy otázka v prvom rade financovania, čiže treba poďakovať hlavne pánovi Milanovi Filovi a Economic Investu za to, že naozaj v tomto období výrazne pomáhajú prefinancovávať mnohé projekty, kde nie len s ohľadom na toto podujatie, ale aj pre našich športovcov je to, ako bez jeho podpory by sme to nevedeli ani tento ročník zorganizovať. Myslím, že to patrí medzi jedny z, ja ich nazvem takže rozdielové podujatia a som veľmi rád, že táto tradícia si našla domov tu u nás v Trnavskom kraji. A nemáme veľa tých niekoľko desaťročných tradícií, tak som veľmi rád, že organizačný štáb dokáže držať latku veľmi vysoko, pretože 16 krajín, ktoré sa zúčastňujú tohoto turnaja, je jednoznačne dôkazom toho, že ten turnaj má svoju kvalitu a že má svoj význam. Tenisový turnaj sa presunutím do tenisového stánku v Trnave pozvihol na vyššiu úroveň. Tenisový stánok je perfektný. Hráči majú k dispozícii ubytovanie, jedlo, kurty v jednom areáli, čo je vždy obrovská výhoda. A všetci si to pochvaľujú, takže len palec hore za miesto, za ľudí a za celý areál. Hráva sa tu výborne.